ľudia, toto je opäť nový vlog, hlasím sa vám vlog Desina, to je bratranec. Čaute. A práve hľadáme geocaching. Kto to nepozná, to sú vlastne akéby také malé pokladíky, dá sa povedať. Teraz to hľadáme na bratranecovom mobile. No, už sme docela blízko, pozrite sa. Neviem, či to bude vidieť, ale chcel by som sa voľačomu priznať. Na to Minimal TV, čo som robil ten unboxing challenge, to som vlastne kopíroval iba. No, to sme si iba tak vymysleli takú srandičku, viete, a sme to natočili. Ešte sa vám ozvem za chvíľečku. Keď budem mať geocačku, aby som vám to ukázal, že čo to je. Čauky! Poďte ľudia, hlasne sa vám opäť, sme nenašli tú geocačku, možno ešte pôjdeme na druhú hľadať, ale... Ne, nás to furt návada do týchto kríkov. Pozrite sa. Vidíte tieto kríky? Furt nás to návada tá aplikácia do týchto kríkov. A nemôžeme nájsť, že kde to je v tých kríkoch. Že sa vám možno ozvem z druhej geocačky zatiaľ čo. A práve sa nachádzame pred Činžiakom a sa tu točíme. Sa mi točí z toho hlava. Že, Paťo? A geocačku vám možno neukážem, ale mám fotku s ňou, takže vám to dám na koniec videa. Paťo, mne sa chce blbať. Fuj, zatiaľ čauky. Ľudia, hlasím sa vám opäť z Tepličiek. Čaute. A vlastne viete, čo som vám natočil ešte z Trnavy, ten geocaching. No tak pozrite sa. Asi takto to vypadá. Sme práve v Tepličkách, sme to našli. Otvor to, Paťo. Však my sme sa podpísali. No a my... To asi väčšina poznáte. Áno, možno. Väčšina ani nie, ale... Pozrite sa, tam takýto papierik. Tam sa zapíšete. Áno, napríklad takto. A ešte k tomu ceruzku. No. A tam sa zapíšete. A ešte na konci videa vám dám fotky zo všetkých, čo sme vlastne našli. A toto by bol vlastne vlog 9. Áno. A ešte chcem sa tomu priznať, že to som vlastne kopíroval tú krabicu a to len tak zo srandy. Však áno. No, dobre, toto je opäť ďalší vlog z Tepličiek. Zatiaľ čauky. Ale ne, naozaj čauky. Ne, fakt čauky.